rozliatý chleba. Placka, UFO, disk, palacinka, placák, proste chleba roztečený do všetkých strán. Cesto roztečené do všetkých strán spôsobí nízky a placetý chlebík. V dnešnom videu si povieme, z akých dôvodov k tomu vôbec dochádza u každého, čo s tým, a na konci videa si povieme, že aj keď aj tak všetko zlé a roztečené, čo môžete ešte s takým cestom robiť. Tak poďme na to. Za prvé, to môže byť neúplne dobrá konzistencia cesta a máte tej tekutiny naozaj príliš veľa. To vlastne spozorujete ale už na začiatku, v momente, ako zmiešate rozkvás a pridáte k nemu všetky ostatné suroviny, začnete s ním pracovať. Keď mu dáte prvých 30 minút, k prvému prekladaniu budete vidieť, že to cesto doslova tečie. Áno, hydratované cesta sú rečie, to je tie, ktoré majú väčší podiel tekutiny, ale nemalo by totálne tiec. Určite má to predsa len svoju hranicu a nemalo by byť ako na lievance. Takže čo s tým, keď sa vám stane, že už máte všetky suroviny, 30 minút budete prvé prekladať a vidíte, že to naozaj vám to tečie, tak budete musieť pridať múku. Nie veľa, trošku, ale to je tá chvíľa, kedy to ešte ide, kedy ju tam pridajte, pretože potom neskôr už si s ňou ten chlebík úplne neporadí, už ju nespracuje. Takže toto je chvíľa, kedy s tým zabojovať. Každá tá múka je iná, to sme si vraveli, a ak sa vám to bude opakovať pri ďalšom alebo aj pri iných receptoch, že vám stále to cesto je rečie, než by malo byť, tak bude treba trošku možno buď pridávať múku, alebo skúste zmeniť ešte inú značku múky. Takže prvá vec, konzistencia cesta. Nemalo by byť úplne riedke, pretože potom sa môžete postaviť na hlavu, ale ten chlebík bude veľmi ťažké, aby držal tvár, keď ho pôjdete piecť. Druhá vec, kvalita kvásku. Kvalita kvásku, to je asi vždy príčina, keď sú aj iné chyby, takže doporučujem tu ozdraviť kvások. To, že kvások nie je úplne vo forme, ťažko poznáte úplne aj pohľadom. Zrazu sa vám tie chleby začnú robiť hutnejšie, alebo sa nedaria chlebiky, ktoré sa treba zdarili a nejdu. A ozdravenie kvásku, čo doporučujem asi urobiť skoro vždy, keď sa niečo nedarí podľa vašich predstav pri kváskovaní. A čo to je ozdravenie kvásku? No to je teraz polopate veľmi stručne povedané, keď začnete ten kvások krmiť oveľa častejšie, a znamená to, že vy vezmete z vašeho kvásku trošku toho kvásku, dáte do nového pohára, prikrmíte 50 g vody, 50 g múky, necháte kvasiť a po 9 až 12 hodinách proces opakujete. Po 9 až 12 hodinách zase zopakujete a ešte raz opakujete. Takže tak 3-4 krát ho vlastne nakrmíte. Kvások vôbec nejde do chladničky, ale zostáva na linke pri izbovej teplote, ak máte kvások veľmi rýchly, môžete to byť aj po 6 hodinách, ak to zvládnete. Takže vlastne vy mu dáte takú palbu, ako keby on si myslel, že vy pečiete každú chvíľu, a vtedy je ten kvások silnejší. Zmente mu kľudne dvakrát v priebehu toho ozdravovania nový, super čistý pohár. To je niečo, čo doporučujem robiť aj vo chvíli, keď sa vám chlebiky ako si prestanú dariť, išli a zrazu jeden, druhý, tretí chlebík nie je úplne hutný, tak to je čas, kedy skúste ozdraviť kvások, tomu iba prospeje. Takže kvalita kvásku. Tretia vec je kvalita múky. Bavíme sa o tom, že nemusí byť tá múka úplne čerstvá, možno ste ju neúplne dobre skladovali, alebo proste ste ju takú kúpili. A to taktiež nepoznáte inak, len tak, že sa vám tie chlebiky náhle prestanú dariť, alebo niečo stále nie je tak, ako by malo byť. Skúste zmeniť značku, skúste ju vymeniť. To taktiež by mohlo byť. Nemusí to byť len úplne, že by tá múka nebola v poriadku, ale trošku sa vraciame k tomu bodu číslo 1. Tá múka proste naozaj veľa pije vody a vám do tých receptov sa stále je treba pridávať až príliš múky oproti receptom, tak v tom prípade skúste ju zmeniť. Za to sa taktiež nič nedá. Vyskúšajte. Nájdete si mlín v okolí, nájdete si na internete niektoré mlyny, dokonca aj môžete ich objednať online.
tie múky, takže samozrejme donáškové služby nie je problém už dneska zohnať si kvalitnú múku a samozrejme čím je múka kvalitnejšia, čím je múka čerstvejšia, tak tým to, tej chlebíky sú lepšie a má to obrovský vplyv na to, ako tie chlebíky, aké chlebíky máte. Štvrtý bod, a to je veľkosť nádoby, v ktorej vám finálne cesto kvasí. Budeme sa baviť o ošatke, ale je to dôležité preto, tam už potom sa vám nemusí stať, že po vyklopení z ošatky sa chlebík vyslovene rozleje, ale aj po vyklopení z ošatky je hrozne nízky. Ide o to, že vy keď budete mať nejaké množstvo cesta a dáte ho kvasiť do nádoby, ktorá je príliš veľká, tak vám vlastne on síce kvasí, naberá na objeme, ale skôr do strán. U každej ošatky, keď si budete kupovať ošatky, tak máte uvedené, na ako veľký chlebík je, to už sme si hovorili v niektorom z mojich videí, a tam to máte uvedené. Ak nemáte ošatku a nechávate kvasiť cesto, či už v cedníku, alebo v nejakej mise, vysypanej utierke, alebo s fóliou, s rôzne spôsoby, tak vždy uspôsobte veľkosti toho chlebíka tú nádobu. Mala by zaberať tak polovicu až dve tretiny tej nádoby a nie viac, pretože potom, ak vám správne kvasí, tak pôjde von a keď bude zase menej, tak sa stane presne toto, čo nechceme, že chlebík bude nižší, než by mohol byť, aj keď je úplne v poriadku. Ahoj, Mici. Takže uspôsobiť veľkosť, budeme hovoriť o ošatke, uspôsobiť veľkosť ošatky. Piatý bod, veľmi častý dôvod, prečo sa chlebík po vyklopení zo šatky ide do strán, alebo je nízky, a to je zle utiahnuté, zle stiahnuté alebo zle stočené. Všetky tieto tri výrazy hovoria o jednej veci, a to tej, že keď finálne pripravujete cesto, už ho stáčate do ošatky, tak sa musí vytvoriť na jeho povrchu takzvané pnutie. Takže vy ako keby ste ho stiahli tak, že ono potom lepšie po vyklopení drží ten tvar. A to je ono. Ak neviete úplne, o čom je reč, pozrite sa na niektoré z mojich dlhých receptov, pretože tam ukazujem niektoré spôsoby a ja určite asi natočím jeden tip, kde bude vidieť rôzne spôsoby, o ktorých viem, a ešte skúsim ešte dohľadať, dáme nahromadu, pretože vždy, keď máte cesto, tak ho tak trošku počúvajte a cítite, či by chcelo skôr stáčať, alebo či by chcelo skôr ho ako takto sťahovať v ruke, alebo prekladaním, alebo vždy, čo potom môžete robiť, a to vidíte v mojich videách, keď cesto dám do ošatky, tak ja ešte vždy popoťahujem tie strany, aby som ich akoby zvonku stiahla, pracujeme zľahka. No a toto je veľmi častý dôvod, keď nie je úplne dobre pripravené, stiahnuté, aby po vyklopení čo najviac si držalo svoj tvar. Tak. No a dostávame sa k šiestému bodu, ktorý sa domnívam, že bude asi najčastejšou príčinou, prečo sa vám chlebíky rozlievajú, rozťahujú do strán, a je to presne ten prípad, keď vy ho vyklopíte a to cesto vo chvíľke spraví, že a vy vidíte, že ide do strán. To je, že nechceš. Budeme to hovoriť, že nechceš. Toto je, že nechceš, a býva, a ten dôvod nie býva, ten dôvod je, že ste nechali príliš dlho kvasiť to cesto v ošatke. Tak, jar, leto, prídu nám horúčavy a tie časy, ktoré fungovali, nemusia, ja to znova opakujem, pretože to počujem z každej strany, že sa chlebík po vyklopení nedržal tvar. Je to niečo, čo ide spraviť pomerne ľahko, a začnite tým, alebo ľahko, začnite tým, že začnite s tými kratšími časmi, to už sme si tiež hovorili. Keď vám hovorí recept, že necháme vo šatke kvásiť 1,5 až 3 alebo 1 až 4 hodiny, to je obrovský rozptyl, ako kto to má vedieť. Začnite s tým kratším, to je prvá vec, a budete mať istotu, že prekvasený nie je najväčšou pravdepodobnosťou. Taktiež môžete poznať, že cesto je už pripravené ísť do rúry tým, že môžete vyskúšať, o to sme si ešte nehovorili, takzvaný prstový test. A prstový test je to, že vy to cesto, ktoré už vyzerá, už by mohlo byť,
tak vezmete prst, ukazováčik a urobíte do toho cesta na povrchu ďolík. A ak vám to cesto pomaličky sa vracia, pomaly, tak cesto je pripravené. Ak sa vám vracia hrozne rýchlo, to znamená, že ono ešte potrebuje čas. A keď sa vám vracia, keď sa vám vôbec nevracia, tak to je ten prípad, že je prekvasené. To je už blbé, to by sa vám po vyklopení šel do strán. Dá sa ešte urobiť to, že toto cesto vyklopíte, keď to vidíte, že je to prekvasené. Ono vidíte aj, že máte také ako trhlinky na vrchu. Že je akoby tie oká také, že už sa naťahuje, že už je to príliš, tak vy to cesto vyklopte a ešte ho na chvíľočku ručne zmieste, minútku, dve, dláňou, tedy tým hrebeňom, proste ho spracujte ešte zľahka a ešte raz ho dajte do ošatky na takú pol hodinku, 30 minút, kým sa vám rozohreje rúra. Hneď ju rozpalujte a môže ísť. Malo by to trochu pomôcť. No, kratšie časy, priatelia, a skúsiť spracovať. Prstový test vám nebude fungovať, ak ide chlebík z chladničky. Ak vám kvasil vo šatke v chladničke, tak on je dosť tuhý a nebude úplne na to fungovať. Takže to pozor. No a čo s tým, keď sa vám proste rozlieva a úplne, že čau, dovidenia, nazdar, že nechceš, no... Take it easy, proste to neriešte, vykašlite sa na chleba a urobte z neho niečo z placky. Takže ho na ten, ak máte plech a pečiaci papier, tak ho namočenými rukami alebo naolivačovanými rukami, vezmite deti, nech vám to rozpatlajú na veľkú placku. Ak je z bieleho pečiva už špaldy, tak môže byť výborná fokača, môže byť aj pizza na plech, alebo videla som fantastický recept z jedného maďarského programu a to si myslím, že to je pecka. To už si nebudeme ukazovať vo videu, to zvládnete, že áno, moji určite to zvládnete. Tak rozdelíte na dva časti, vezmete nejakú formu ako nakyš alebo tortovú, urobíte, dáte pečiaci papier a tú prvú polovicu vysliete na dno. Navrch nastriehate hodne syra, dáte fantasticky vyúdenú nejakú slaninku, mäsko údené, čokoľvek čo máte, cibulku, zase syr. Prikryjete druhou plackou, vypatláte to tam, namáčajte ruky, aby sa vám to úplne nepolepilo a šup s tým do rúry. A potom, priatelia, keď to budete nakrajovať teple, ten ťahavý syr, to mäsko, to... Ja si myslím, že keď poviete doma, že to takto malo byť, že toto ste vlastne robili, tak budú všetci very happy. Takže proste take it easy, užite si to, neriešte to, ako vraví moja dcera, aspoň sa niečo naučíte a skúste zmeniť jeden z tých spôsobov, ak sa vám to stane, že sa vám rozleje. Začnite tým skrátením toho času. Začnite s ťahovaním tým niečo skaziť, ozdravením kvásku a keď nič z toho, no tak budete mať aspoň hotovú večeru však, aha, no a čo? Čo sme? Čo? Tak, no priatelia, toľko k tomu dnes, ja sa na vás teším, pripravím pre vás ďalšie dva recepty a to je na pivný škvarkový chlebík, čo je chlebík, ktorý bude zástupcom, aby sme si na ňom ukázali finty a tipy na to, keď budete chcieť s chlebíkom sa trochu hrať a nahrádzať tekutinu niečím iným, keď budete chcieť dávať prísady, v ktorej fázi to spraviť, ako to urobiť, aby nám to celé, čo potom s tým pôvodným receptom. Ja by som si hrozne priala, aby tí, ktorí sledujete moje videá, aby ste sa naučili hlavne cítiť cesto, aby ste sa neboli otrokmi konkrétnych receptov, chcem recept, ale aby ste sami s tým vedeli robiť a aby ste to užívali, aby to boli vaše originály. Takže tak. No a ešte nás čaká biely chlebík, ktorý bude z hladkej múky, pretože si z neho urobíme fokaču a pizzu a ak Boh dá, tak by sme dali aj niečo pre deti, čo by na to? Takže sa na vás veľmi teším, určite vám budem dávať ďalšie tipy, pretože je toho viac, čo si musíme ešte povedať, aby všetko klaplo tak, ako chcete. A ja vám strašne držím palce, ďakujem, že ma sledujete, že odoberáte a zdieľate a teším sa na vás na budúce. Veľmi vám držím palce, ako vždy. Tak ahoj, teším sa na vás.
Priatelia, ešte k tomu poslednému bodu, ešte ma napadla jedna vec. Často k tomu prekvaseniu dochádza nielen v dôsledku toho, že je teplejšie, ale aj v dôsledku toho, že máte v recepte viacej kvásku alebo väčšie množstvo rozkvasu, väčší podiel rozkvasu. Tieto veci nám veľmi ovplyvňujú tú rýchlosť kvasenia. Takže pokiaľ budete mať viacej kvasu, rozkvasu, tak si strážte čas, lebo tam to pôjde rýchle. Taktiež prípadne, pokiaľ by ste použili teplejšiu tekutinu. Tekutina, ktorá je teplejšia, tak urýchli ten proces. Takže veľmi, veľmi strážiť. Dobre? Držím palce. Tak ja verím, že už naposledy, ale ešte ma niečo napadlo. Dodatky. Ak máte obavu, že chlebík sa vám rozleje, naozaj vám prekysol, vyzerá riedko, bojíte sa, ale chcete predsa len upiec chleba, nechcete ísť do žiadnej varianty nejakej placky, tak doporučujem nepiec na plechu, pretože tam sa potom toto cesto má kam rozliať, ale vziať poriadne nahriatú nádobu, ktorá má okraje, a tie okraje sú približne tak, alebo tá nádoba je približne tak veľká, ako tá ošatka, ktorú máte. To inak povedané, keď vyklopím chlebík do tej nádoby, aby už nemal kam sa rozliať. Takže ho to nepustí a bude môcť ísť iba hore a musíte byť hrozne rýchli. Vyklopíte a šup s ním rýchle do rúry, do trouby, riadne rozhorúčenej, nádoba poriadne horúca a musí to byť rýchle, aby po vyklopení okamžite ho tá horúčava vystrelila hore. Tak snáď už to bolo úplne, úplne posledné. Keby som niečo zabudla, prečítajte si popisok. Ahoj!